tohto pohľadu to tréner Kalcová zvládol fantasticky pri našej reprezentácii. Prečítal dobré mužstvo. Ľudia, ktorí sme držali spolu na tom ihrisku, ale aj hlavne mimo neho. My sme sa stretávali dlho pred tréningom. Trošku som prekvapený, že tu není Valient, ktorý vlastne, tam je taký pre mňa veľký otáznik, že čo sa deje, ale keď som išiel prvýkrát, som bol strašne vystresovaný, teraz to priznám. Lupol som si asi zo 4 na bare. Naša liga môže iba Slovan nachystať na tie ťažké zápasy v európskych pohároch. Začneme tak aktuálne. Tento týždeň bolo odovzdávanie cien, pekné gala. Z okolností som tam bol, takže viem posúdiť, bolo to fakt pekné. No, futbalista roka, tak čo hovoríš? Zaslúžene? Ak ešte neodoberáš náš YouTube kanál, tak klikni na odber a žij s nami športom. Tak ja som presvedčený o tom, že Stano mal fantastickú sezónu. Samozrejme, vyhral sériu A, čo je veľmi, veľmi, veľmi ťažké. Plus jeden z vážnych hráčov našej reprezentácie, ktorá sa dostala na Euro. Samozrejme, trošku mu pomohol Škrinka k tomu. Nechtiac tým, že sa samozrejme zranil. David Hansko mal tiež fantastickú sezónu, ale myslím si, že to Scudetto je trošku viac ako víťazstvo holandskej lige. Takže myslím si, že zaslúžene. To sa asi zhodneme, všetci traja, že predsa len Séria A sa s holandskou ligou zatiaľ porovnávať nemôže a Neapol ukončil naozaj, že veľmi, veľmi dlhú dlhé roky čakania na titul, takže ak sme to dopriali Neapolu, tak to určite doprajeme aj Stankovi a priznám sa aj tak, že aj môj favorit bol predsa len Stanko. Ja som rád, že som nemusel vlastne vypisovať tie mená, lebo Toto je samozrejme veľmi zložité, je to samozrejme aj o nejakých sympatiách, ale čo sa týka nejakých úspechov za posledný rok, tak myslím si, že Stano absolútne zaslúžený víťaz. Mm-hmm. Čo sa týka možno, že ďalšej tej ankety na futbalistovi roka, voľba teda trénera najlepšieho na Slovensku, tak skončilo to víťazstvom Vladimíra Vajsa staršieho, potom druhý bol Francesco Calzona a na treťom mieste Mišo Gašparik zo Spartaka Trnava. Tak ako hodnotíš vlastne toto poradie? Preto to som tiež rád, že som nemusel vlastne typovať, lebo... Toľko alibista. Áno, alibista. Nie, ja to vysvetlím. Asi by som dával trénera Francesca Calzona na prvé miesto. To len z titulu, že proste tá reprezentačná trenerská kariéra je trošku zložitejšia oproti tej dennodennej robote v klube. Tréner Weiss, fantastický tréner, sám som si ho zažil, boli sme spolu na majstrovstvá sveta, čiže on to vie samozrejme zhodnotiť aj z toho klubového pohľadu, určite aj z toho reprezentačného, ale postup na Euro, čo sa týka reprezentácie, kde máte multikultúru, máte hráčov vo všelijakých kluboch, niektorí vám hrávajú, niektorí nie. To poskladať celé, aby tá kvalifikácia vyšla, ktorá sa hrá proste celý rok, vidieť tých hráčov raz za 2 mesiace na 10 dní, to je proste veľmi, veľmi zložitá vec. A keď máte ten 25-členný káder pri klube, ktorý vlastne, s ktorým ste v dennodennom kontakte, vidíte, koľko máte zranení, a môžete na to dennodenne reagovať. Toto je trošku zložitejšie oproti reprezentácii. A asi len z tohto pohľadu, aj keď tréner Weiss mal vynikajúcu sezónu so Slovanom Bratislava, chvála Bohu, že nás reprezentuje niekto aj v Európe, tak napriek tomu by som asi o ten jeden bodík uprednostnil po tomto roku vlastne trénera Calzonu. Opäť budem s tebou súhlasiť, ale tiež som rád, že som nemusel hlasovať. A kým prejdeme ešte vlastne k trénerovi Calzonu a jeho robote a podobne, tak posledná otázka vlastne už k tomuto peknému gala večeru. Cena fanúšikov, tá skončila u Davida Hanska, veľmi tesne pred Šulom Haraslinom. Tak to také dobre, že Stanko Lobotka vyhral prvú cenu futbalistu, David bol druhý a cenu fanúšikov vyhral zase David. Takže fajn podelené, nie? Toto je na tom futbale, myslím si, že veľmi zaujímavé, že inak to vidia možno novinári, inak to vidia možno tréneri, možno nejakí bývalí hráči a zase úplne inak to vidia niekedy fanúšikov, že nemusia zhodnúť sa v jednom mene, čo je fakt pekné. Je to pestré, je tých chalanov stále na ihrisku 11, takže je z čoho vyberať. Samozrejme, Dávid môže byť sympatický fanúšikov z niečoho úplne iného pohľadu. Je to fešák, vej, to si povedzme. Presne tak. A je vyšší. Takže tak možno, že aj kvôli tomu, ja neviem, ale toto je zaujímavý pohľad, že fanúšikovia proste určili Davida, ale neboli ďaleko od pravdy, keďže skončil na druhom mieste.
Presne tak, tak som to aj myslel, že odborníci predsa len majú trošku iné oko a vo finále jeden vyhral prvú hlavnú cenu, ďalší skončil druhý, ale získal si fanúšikovskú cenu, takže krásne. No nič, poďme k tomu, čo prevádzajú na tomto krásnom štadióne naši chlapci. Áno, nachádzame sa teda pred Národným futbalovým štadiónom. O nejakú chvíľočku sa tu začne hrať zápas proti Rakúsku. Ale to by ma zaujímalo, že ako z tvojho hľadiska si zatiaľ akože počína Francesco Calzona pri tomto národnom týme. Vieme, že dostal ho na to Euro 2024, ale celkovo, ako prešiel kvalifikáciou, zabudováva nových hráčov a tak ďalej. Takže ako vlastne hodnotíš jeho prácu? Pretože vieme o tom, že sú aj kritici, doteraz sa nejaký objavujú, takže ako to vnímaš ty z tvojho hľadiska? Tak vieme, aké to bolo veľmi ťažké na začiatku ešte pred kvalifikáciou. Vlastne v tej Lige národov nedarilo sa nám výsledkovo a samozrejme každý, keď nie je to dobrý výsledok, tak si nájdeme nejakú kritiku na trenera, ale videli sme, koľko hráčov sa vlastne vystriedalo pri tých zápasoch na tých zrazoch, že vlastne skúšal, prišiel nový tréner z iného prostredia, z Talianska, ktorý do detailov nepoznal všetkých našich hráčov, odkedy vlastne vedel, že bude súčasťou našej reprezentácie, tak začal si to vlastne sondovať, ale není to proste jednoduché, len vybrať hráča spoza obrazovky a dotypovať to do toho svojho, ktoré vlastne ja chcem hrať, či takticky, alebo proste herne, ako by to malo vyzerať na ihrisku. Potrebujete sa s tým hráčom aj rozprávať osobne, zistiť jeho charakterové vlastnosti, ako reaguje na vás, či keď sa s vami človek rozpráva, či sa s vami pozerá do očí, či neskláňa hlavu, či si rozumiete proste navzájom, pretože je pekné, keď sa mužstvu darí a všetko ide tak, ako má, vtedy to všetko pekne vyzerá. Ale ako tréner, myslím si, že sa hlavne musíte spoliehať na hráčov charakterových v tej dobe, keď sa vám nedarí. A to nemusí byť, že sa vám nedarí 3-4 zápasy, 5 zápasov, neviete ich vyhrať, ale môže to byť aj iba nejaká sekvencia v zápase. Proste máte 20 minútovku zlú, kde možno väčšina toho mužstva sa hľadá, nevedia si prihrať, ste pod tlakom a vtedy prichádzajú tí lídri, na ktorých tréner sa vie spoľahnúť, že aj v tom zápase počas možno pár minút vedia to mužstvo proste všetko to otočiť vo svoj prospech, možno nejakým spôsobom naštartovať nejakou akciou, nejakou prihrávkou, nejakou strelou na bránu, nejakým prebrúsením súpera. Všetko je v rámci toho to všetko dôležité. A myslím si, že toto z tohto pohľadu to tréner Calzona zvládol fantasticky pri našej reprezentácii. Prečítal dobré mužstvo, poskladal to veľmi dobre. Mohli sme hrať alibisticky možno na nejakú pečlenú obranu vzadu, čakať, čo vymyslí súper, hrať na nejaké rýchle protiútoky. Aj na to máme typológiu hráčov. On chcel hrať ten svoj štýl, do ktorého si dosadzoval svojich hráčov a vidíme, ako dopadla kvalifikácia. Chvála Bohu, pre nás sme na Eure. No, zvládol to až natoľko fantasticky, že Neapol po ňom siahol a zobral ho teda pod väzu, kde vidíme, že sa Neapolu darí pod jeho rukami a vieme, ako vlastne dokáže fungovať Aurelio de Laurentiis, majiteľ Neapola, takže tuto sa vystáva otázka, že či ho Aurelio nezobere v lete do Neapola a Slovensko potom bude bez reprezentačného trenera. Ako sa vlastne ty dívaš na túto vec, že hop. To je to nervózne. Všetko mi to tu padá. OK. Ale už je všetko v poriadku. Takže, ako ty sa diváš na tú vec, že Francesco Calzona vlastne sedí na dvoch stoličkách? Lebo napríklad aj včera Ralf Rangnick, tréner Rakúska, povedal, že to musí byť ťažký job. Takže, ako ty to vnímaš? Ja by som to povedal asi tak, treba si dať všetky súvislosti dokopy. Je tam jasná dohoda, že je to vlastne do konca sezóny. Že od novej sezóny by to takto nešlo pokračovať. Čiže máme pred sebou nejaké prípravné zápasy, máme Euro plus Neapol samozrejme hrá do nejakého 25. mája. Už vieme, že 1. júna sa nepredstaví vo finále Ligy majstrov. Takže tieto veci si treba dať dokopy. Nie je to o jednom človeku, nie je to o trénerovi Calzonovi. Myslím si, že každý z nás už v tejto dobe pozná time management. Čiže vlastne nejak časovo si to zladiť,
má široký vlastne ten realizačný tím, ktorý sa stará o reprezentáciu, plus má nejakých iných ľudí ešte v Neapole. Pri tej dennodennej robote samozrejme tam musí byť stále hlavou prítomný vlastne pri tom mužstve. Ale čo sa týka reprezentácie, odsledovať si nejaké veci, vie sa spoľahnúť na svojich asistentov, vie si tú prácu zadeliť nejakým spôsobom, aby mal informácie dostatočné aj o reprezentantoch. Teraz je tu, myslím si, že z dlhodobého hľadiska je to neskutočne náročné, ale keď sa on to do toho pustil, keď súhlasil s tým náš slovenský futbalový zväz a keď po ňom siahol Neapol, ktorý vyhral sériu A, čiže je majstrom talianskej ligy, tak tam musí byť nejaký prienik toho, že ten tréner má kvalitu. Inak bez toho by to nešlo. To, že to je náročné, to je absolútne jasné. Neviem si ani predstaviť, ako to musí byť náročné, ale hovorím, je to možno o nejakom zadelení tej práce tých priorít v dennodennej robote. A keďže tréner si to vedel predstaviť, vie si to predstaviť Neapol a náš zväz, tak tým pádom myslím si, že do toho konca mája by to mohlo v pohode fungovať a zatiaľ to funguje. Uvidíme ešte dnes. A tak dnes to bude fungovať určite, podľa mňa. Ja som zase iba to ešte, ak ste spomínali vlastne ten začiatok trénera Carlsonu a teraz vlastne, čo sa deje teraz, tak spomíname si len na prvý kvalifikačný zápas, hej, však koľko tu bolo divákov na tieľnom poli a dovolím si povedať, že smutne povedať, že vlastne asi väčšinu mali hostujúci, hej, z Bosny, čo bolo veľmi, veľmi smutné. A keď si spomenieme na Island, vypredaný a oslavoval sa postup, tak si myslím, že to je jasný dôkaz toho, že tú robotu odvedol naozaj výborne a aj to je jeden z dôvodov, prečo ten Neapol po neho siahol a bude mať Franco Carlsona, podľa mňa, že hlavne on bude mať v lete veľmi bolavú hlavu z rozmýšľania, čo spraviť. A horúci telefón asi aj. Ja som bol aj na tom prvom zápase v Trnave vlastne proti Luxembursku, takže áno, no to nevyzeralo nejako vábne, ani tá naša hra, ale práve ten zápas domáci tu na tehlnom poli proti Bosne to zlomil. Jednak herne, že to začalo vyzerať, že si to celé sadlo a výsledkovo samozrejme, pretože po tom prvom zápase, ktorý skončil 0-0, možno každý pred zápasom s Bosnou sme sa trápili, že ako to môže dopadnúť a že či to nebude aj rýchly koniec vlastne trénera na lavičke reprezentácie, ale ono ten zápas ukázal, že tí hráči jednak to pochopili, už bolo ich dostatočne dlho spolu a začalo to medzi nimi proste strašne fungovať. Veľmi dobre, čiže ten zápas myslím, že zlomil celú kvalifikáciu v náš prospech. Ja by som ešte doplnil vlastne jednu vec a to je naozaj, že temer s každým reprezentantom, ktorým som sa bavil a keď sme robili podcast aj s prezidentom SFZ, s pánom Kovačikom, tak naozaj, že ja som ešte nepočul od nikoho povedať, že niečo iné ako to, že tá partia je naozaj úžasná. Hej, že proste, že taká partia, jak je teraz vlastne pod Carlsonom, že ešte asi nebola v tej reprezentácii naozaj, že nikdy. Že proste naozaj, že z každej jednej strany počujem iba toto, takže aj to musí byť veľký kredit pre neho. Ono bez toho by to nešlo. Ja to poviem z vlastnej skúsenosti 2005-2006, Ružomberok vyhral double, kto by to vtedy čakal. Ale ono to bolo fakt, z toho znútra, keď môžem rozprávať, ono to bolo len kvôli tomu, že my sme vlastne boli strašne dobrá partia. My sme boli ľudia, ktorí sme držali spolu na tom ihrisku, ale aj hlavne mimo neho. My sme sa stretávali dlho pred tréningom, vlastne kecali sme spolu, rozoberali sme nejaké veci, boli sme často spolu mnohí, netvorili sa nejaké skupinky. A ono, to nemusí byť ani tréner, ktorý to spraví. Môže to spraviť možné partia starších hráčov v kabine, ako to bolo napríklad v našom prípade v Ružomberku. Tu vidno, že vlastne tá partia tých hráčov, ktorí vlastne rozumejú aj vlastne tej talianskej reči trénera Carlsonu, že za ním jasne išla kvôli niečomu a vlastne strhla ten zvyšok celej tej partie. Oni začali vlastne hrať medzi sebou. Taká chémia, to myslím si, že sa strašne dobre vytvorilo medzi nimi, medzi hráčmi a plus medzi realizačným tímom a hráčmi. Myslím si, že to bolo potom počas celej kvalifikácie vidno a hlavne v tých zápasoch, možno ktorých sme ani nehrali pekne, ale dokázali sme ich zvládnuť. Že tam bol ten charakter, ktorý vlastne vytvára tá súdržnosť tej partie. A to aj vytvára úspech, lebo keď hráš dobre, vyhráš 5-0, to vie každý, hej? Ale keď to nejde a ukopať 1-0,
Usmievaš sa, fanúšik Manchester United, z poslednej doby vieš, o čom hovorím. Tak to sú presne najzlomovejšie okamihy, takže... A tak zase na druhej strane predsa len dobre vybrali, lebo však polka repre po taliansky hovorí, takže keby vybrali nejakého Nemca, bolo by to asi komplikovanejšie, ale tá taliančina je aktuálne v kabine veľmi populárna reč. Tak ja si myslím, že hlavne my sme to rozoberali po zápase s Bosnou. Myslím, že 7 hráčov základnej zostavy, 7 hráčov malo nejakým spôsobom buď nejakú minulosť, alebo aj súčasnosť s talianským futbalom. Takže myslím si, že tam tréner dosť vlastne na to dbal, aby proste pochopili, že o čo ide. Samozrejme, na začiatku sa riešila aj komunikácia medzi hráčmi a trénerom. Do istej miery to vyplývalo možno až tak nešťastne von k fanúšikom, ako keby si nerozumeli, ale myslím si, že ten zápas s Bosnou práve potvrdil to, že je iné, keď sa tréner rozpráva s hráčom a keď sa rozpráva pred médiami k fanúšikom cez svojho nejakého sprostredkovateľa, ktorý to prekladá. Plus ja som to bral ako za veľkú chybu, že ten prvý prekladateľ, nie že by to zle prekladal, ale že to nebol bývalý hráč, ako to je teraz Paolo Farkáš, ktorý vlastne rozumie tej futbalovej reči. Futbal má svoju vlastnú reč, ktorá možno, keby ste to prekladali tie slova od slova do slova, vyznie to úplne inak, ako keď to preloží nejaký bývalý futbalista, bývalý tréner. Však teraz aktuálne má najdrahšieho tlmočníka Francesca Carlsona. Samozrejme, robím si srandu, hej, Mareka Hamšika asi nebudeme dať titule tlmočníka, ale niekedy, že čo nám teda aj Marek hovoril, že keď sa potrebuje s nejakým hráčom porozprávať, a ten po taliansky nehovorí, takže Marek poslúži a na to, hej, čiže predsa len taký tlmočník môže byť. Ale vidieť, že aj Pali Farkáš výborne vie aj tú futbalovú reč, pretože aj včera sme to mali na možnosť vidieť na tlačovej konferencii Francesca Calzonu a tam on dostal otázku ohľadom Alexandra Čavriča a Pali Farkáš to preložil takým spôsobom, no spôsobom, ako to vlastne Francesco Calzona povedal, že on chce vo svojom týme iba takých hráčov, ktorí prejavia väčšie gule, tak to povedal. Takže ako ty vnímaš celú túto vec s Alexandrom Čavričom a so slovenskou reprezentáciou a neviem, že či si už videl vlastne včerajšiu reakciu Francesca Calzonu, takže čo na to hovoríš celé? Nevidel som včerajšiu reakciu trénera Calzonu a ja môžem len povedať, že mne je to v podstate veľmi ľúto, ako to bolo celé odkomunikované. Možno, že sa dalo tomu celému úplne predísť. Myslím si, že hlavne treba povedať, že Alexander Čavrič má veľmi pekný vzťah k Slovensku, k Slovanu Bratislava, kde prežil, myslím si, že svoje najúspešnejšie roky doteraz. Dokázal sa vlastne cez Slovan, aj na základe tých európskych zápasov, ktoré mal Slovan veľmi ťažké, presadiť do ďalšieho angažmánu, ktoré je síce v Japonsku a možno, že to je na škodu. A v jednom momente sa musel rozhodnúť, či to bude reprezentácia preňho nová reprezentácia, alebo vyhovie nejakým ľuďom v klube. Rozhodol sa, ako sa rozhodol. Keby dostal možno niekto iný pozvánku po takej dlhej dobe, v 29 rokoch prvýkrát, asi by možno inak reagoval ako on, ale on sa nejakým spôsobom rozhodnúť musel. Mne je to ľuto, že z pohľadu hráča, typológie hráča, kvalitného hráča, že on nebude reprezentovať Slovensko. To mi je ľuto, pretože myslím si, že tak typologický hráč, akým je on, má európske parametre, čo sa týka rýchlosti, streľby, techniky, proste v modernom futbale je to presne typ moderného futbalistu. Bez nejakej, myslím si, že urážky, taký typ hráča, myslím si, že našej reprezentácii nemáme. Lebo Francesco Calzona povedal tak v skratke, že on chce vlastne vo svojom mužstve takých hráčov, že ktorí keď dostanú pozvanku, tak prídu a s hrdosťou reprezentujú Slovensko a svoju krajinu. On nakoniec vieme, že prečo sa rozhodol, ako sa rozhodol, takže aj ho možno, že z nejakého hľadiska chápeš? Je to samozrejme, dá sa pochopiť ten trénerov krok, ale na druhej strane, aby som skôr možno rozmýšľal nad tým, že keby Alexander prišiel sem a možno by našval nejakých ľudí v svojom klube, tak za tieto 3 mesiace ďalšie, ktoré sú do Eura, možno, že by nehral pravidelne v klube, nemal by tú hernú prax, akým spôsobom by nám potom možno pomohol na samotnom Eure, aj keby bol nominovaný. Čiže jedna strana
v tejto skladačke by bola vždy nahnevaná a on sa rozhodol, ako sa rozhodol, treba to rešpektovať a myslím si, že on sám vie, že pravdepodobne prišiel o euro týmto krokom, čo mu je pravdepodobne asi veľmi ľúto. Uh-huh. A dobré, vieš si predstaviť, že uvidíme Čavriča na eure, že myslíš si, že je tam vôbec nejaká šanca, aby sa tam objavil? Ja si myslím, že šanca vždy je a po prípade, keby sa podarilo, aj keď je veľmi málo času do eura, tým, že Japonská liga sa stále hrá, je to veľmi ďaleko, aby sa stretli možno osobne a možno osobne by sa porozprávali, tréner by videl, že vlastne na tej reprezentácii Aleksandrovi záleží, že by chcel reprezentovať, že by chcel ísť na to euro, že by ho možno z tej druhej stránky také ľudskej pochopil. Bere to tak, že ako keby teraz odmietol slovenskú reprezentáciu a preto tu teraz nie je. Vyjadril sa asi takým spôsobom, že už s ním asi veľmi neráta do reprezentácie. Za tie 3 mesiace sa môže stať samozrejme čokoľvek. Ja by som to možno asi v tejto chvíli nechal takto otvorené. Mm-hmm. Ja by som to vyriešil jednoducho. Ten papier mal dostať odhadiť, že neskoro bol by pokoj. Myslím to, že aby mohol občianstvo tak, keby dostal občianstvo o 2 týždne neskôr, tak by to bolo v pohode a vlastne by nebolo by sa o čom hádať. Ale jak si povedal, nehajme túto tému už ako je. Ja dokážem tiež pochopiť toho hráča, proste predsa len Japonsko, nový si tam. A ak si aj povedal, tam keby ten angažmán nevyšiel, tak potom druhý hráč a do repry by tiež asi nebol úplne ideálny. Plus neviem, samozrejme, ešte keď k tomu sa trošku vrátim, myslím, že on je tam na hosťovaní s opciou. S povinnou, no, takže. Neviem, do akej miery by vlastne tým pádom by sa tá opcia naplňala, keby náhodou tam nahneval nejakých ľudí v klube a tým pádom by mu, možno, že to angažmán ani nevyšlo od leta, aby sa musel vrátiť napríklad do Slovana Bratislava. Neviem, komu by to pomohlo, možno on iba takýmto spôsobom rozmýšľal, že chcel dať šancu tomu, aby sa trošku lepšie adaptoval v klube, rozohral sa tam, hral pravidelne a stále možno dúfa v tú šancu pred eurom, že ju dostane. Dobre, už necháme tak pomerať dnešný zápas. Trošku problémy v obrane, ale jak to vidíš? Tak samozrejme trošku veľké problémy v obrane. To, pardon, úvodzovky by som dal, keby som vedel lepšie robiť s hlasom. Musíš naznačiť, pekne do vzduchu. Také, trošku problémy, tak by som to nazval. Že. Ale na to sú prípravné zápasy vlastne. Máme postup na euro, čiže teraz tréner Calcona môže trošku variovať s tou zostavou. Myslím si, že aj tak by skúšal všelijaké varianty, čo sa týka nejakých pozícií v tom mústve, pretože stále myslím si, že každý tréner rozmýšľa aj nad tým, čo keď sa na eure niečo stane a vypadnú vám dvaja, traja hráči, dôležití hráči zo základnej zostavy. Čiže on s tým trošku nejakým spôsobom musí rátať a prípravné zápasy sú práve na to, aby si to mohol vyskúšať, čo keď nebudeme mať na eure Škriňara, čo keď nebudeme mať na eure Lobotku, Boženíka, po prípade sa zraní Dubravka, aj keď tam myslím si, že máme najmenší problém, čo sa týka brány, ale samozrejme, že musí rátať s tým, že aj po Škrinkovom zranení nemusí byť v optimálnej forme. Možno, že to môže ešte stále pobolievať. Predsa len je po operácii. Je to predsa len riziko, že s tým, že je tam ten otáznik nad tým, že možno, že tie zápasy nebude zvládať až takým spôsobom, ako to bolo pred operáciou, čiže musí mať nejaké alternatívy. Mm-hmm. Francesco Calcona sa rozhodol vlastne do obrany povolať napríklad Seba Košu zo Spartaka Trnava a Mareka Kristiana Bartoša z Podbrezovej. Ty našu ligu sleduješ dosť dobre, takže čo hovoríš vlastne na tento ťah a že vytiahol týchto dvoch chalanov z našej ligy a dali im teda šancu, aby sa mohli ukázať vlastne v Ačku. Samozrejme, v momente, ak by dostali možnosť vybehnúť na ihrisko. No, tak pre nich je to samozrejme určite veľká výzva. Je pred eurom, vieme, o čo ide, čiže bude sa vlastne skladať to mužstvo na to samotné euro a oni dostávajú príležitosť, aby ukázali, ako vedia reagovať vlastne v tej reprezentácii na zložité situácie proti výborným mužstvom, lebo hráme proti Rakúsku, proti Norsku, ktoré mužstva, ktoré sú veľmi, veľmi nepríjemné, ktoré sú aj fyzické, ktoré sú aj behavé a samozrejme tá kvalita s tou našou ligou oproti reprezentácii sa nedá porovnávať, čiže oni sami vlastne vyskúšajú tie limity, v ktorých sa oni vedia hýbať, že keď majú veľa času v slovenskej líge na prebratie lopty a vlastne na zobratie tým prvým dotykom možno do priestoru, tak toho času budú mať oveľa menej a podobné veci. Čiže aj oni sami si vyskúšajú, tréneri ich uvidí, ako reagujú v takých kritických situáciách
A nielen oni dvaja, ale myslím si, že veľmi zaujímavý aj Obert, ktorý možno nehráva teraz pravidelne, ale do budúcna je to chlapec, ktorý má veľké predpoklady. Trošku som prekvapený, že tu není Valient, ktorý vlastne, tam je taký pre mňa veľký otáznik, že čo sa deje, ale už keď si to zoberieme z celkového pohľadu, že je to tretí tréner, ktorý veľmi, veľmi jeho služby nevyužíva, napriek tomu, že hráva v španielskej lige, tak povolal tréner nejakých iných hráčov, ktorí mu možno pasujú typologicky do mužstva a vyskúša si ich prípravných zápasov, či to zvládnu a či s nimi môže rátať na také podujatie, akým je Euro. Mm-hmm. No, tak čo sa týka Valienta, tak neviem, že či on je úplne v poriadku, pretože v posledných dvoch zápasoch v španielskej lige nenastúpil, takže možno, že aj preto to sa tak rozhodol Calzona. Ale ešte by som sa vrátil možno k tým obrancom, ktorých povolal, a je tam napríklad Tomáš Nemčík, ktorý sa dostal do reprezentácie, a tento chalanisko vlastne išiel z Emeška Žilina na hosťovanie do tebe veľmi dobre známému Rosenborgu Trondheim. Takže čo hovoríš vlastne na tento jeho krok a možno, že nejaké jeho spojenie s Rosenborgom, a či vôbec vlastne ešte ten Rosenborg nejakým spôsobom sleduješ, keďže máš teda veľkú históriu s nimi? Ja tam mám našťastie veľmi dobré vzťahy. Ja vlastne som tam prežil takmer 4 roky a som v komunikácii vlastne s klubom kvôli tomu, že môj bývalý spoluhráč Mike Dorsin, ktorý bol ľavý obranca v tej dobe, keď som ja hrával pravidelne, bol jeden z kapitánov mužstva, tak momentálne teraz je športový riaditeľ v klube. A on konkrétne mi ešte pred tým prestupom volal ohľadom Tomáša Nemčíka. Oni ho mali vlastne rok odsledovaného, čo sa týka tej hernej stránky a všetkých tých vecí, samozrejme dát a podobne, ako sa to teraz robí, ale on chcel vedieť aj vlastne jeho charakterové vlastnosti, či ho poznám osobne a podobne, aký je to chlapec v ťažkých chvíľach, to, čo som spomínal všetko aj predtým. Takže áno, ja si myslím, že Tomáš urobil veľmi dobrý krok, pretože Škandinávia pre našich hráčov z našej ligy je ideálna a zo Škandinávie sa potom už chodí následne Bundesliga, Premier League. Takže pokiaľ sa samozrejme presadíte a máte tú typológiu na to, ale Tomáš urobil krok, ktorý myslím si, že je správny. Liga tam začína až 1. apríla, takže uvidíme, ako to bude v lige. Zatiaľ hráva veľmi dobre a sú na ňo v aspoň príprave veľmi dobré ohlasy. Mm-hmm. Ďalší zápas nás čaká v Norsku. Pôjdeš pozrieť? Tlmočníka netreba? Nie, už mal som nejak dlhodobo nejaký program, ja budem 2 dni v Nemecku teraz, takže pondelok, utorok, takže nedá sa mi ísť do Norska. Možno keď som to vedel skôr a možno keď sa hral zápas nie v Osle na Národnom štadióne, ale v Trondheime, tak by to bolo ešte krajšie a tam by som zavítal, ale tento zápas budem vidieť len v hotelovej izbe. Ale tešíš sa, nie? Predsa len to Norsko, nechcem povedať, že má miesto v tvojom srdci, ale tak dobre ti tam bolo. Má, jednoznačne má, pretože som tam zažil krásne roky, ako hovorím, ja som ten krok spravil zo Slovenska tam, pritom som mal možnosť ísť do CSKA Moskva, v tej dobe asi 2 roky predtým vyhrali, myslím, že to bol ešte pohár UEFA vtedy. A bolo to strašne silné mužstvo, my sme tam boli aj s Erikom Jendriškom na skúške asi týždeň a necítil som sa ja komfortne s tým prestupom tam, aj keď som zažil tú atmosféru v klube, priamo mesto v Moskva a podobné veci. Takže následne prišla ponuka z Rosenborgu a ja s nimi mám fakt fantastický vzťah doteraz s mnohými ľuďmi aj v klube, aj mimo mojich spoluhráčov. Ale tak ono to podľa mňa dáva aj dosť veľký zmysel, že si sa rozhodol pre Rosenborg, do ktorého si išiel z Ružomberku, čo je dosť podobné teda. A Rosenborg je vlastne poslovenský Ružomberok. Takže. Takže ocitol si sa v podstate na takom norskom Liptove, hej? Akurát oni neboli oranžovo-čierni, ale bielo-čierni. A trošku to bolo severnejšie, čiže kto kedy pristával v Trondheime, tak asi vie, že to nie je med lízať. A zo začiatku som mal s tým trošku problém, ale nakoniec si človek zvykne. Tak keď sa ešte vrátime vlastne k tomu zápasu s Norskom, tak českej reprezentácii sa s nimi podarilo. V zápase Česko vyhralo 2-1. A teraz vlastne Slovensko bude po tomto zápase s Rakúskom čeliť Norom a s touto obranou, ako máme momentálne k dispozícii, a ktorú teda preverí Erling Haaland. Takže na toto sa asi teší, že aký bude teda výsledok. Ja sa teším veľmi na túto konfrontáciu, lebo
Predsa len myslím si, že aj či to je Odegaard alebo Haaland, ostatní hráči sú tam hráči, ktorí vlastne hrávajú fakt v veľmi dobrých kluboch, možno ktoré slovenský fanúšik možno až tak nesleduje tú norskú reprezentáciu, ale je to do budúcna, myslím si, že veľký prísľub, čo sa týka Škandinávie, a myslím si, že už ďalšie kvalifikácie budú veľmi, veľmi silní. Veľmi sa teším na porovnanie našej reprezentácie s nimi, veľmi. Mm-hmm. No čo, ideme už k tvojej kariére? Už neaktívnej, ale ešte prednedávnom si si chodil kopnúť. Áno, do leta som si ešte chodil kopnúť v 4. lige, ale aj keď boli tí protirači zhovievaví, tak aj tak to bolelo strašne. A strašne to bolelo hlavne po tých zápasoch niekoľko dní. Mám za sebou 6 operácií. Mal som problém s platničkami, s kolenami, s členkami. Takže ono to, tá kariéra sa nejakým spôsobom na tom mojom tele podpísala. Už keď ten tréning nie je pravidelný, pretože už ten vek je proste vyšší a už je človek aj pohodlnejší, tak napriek tomu, keď som si išiel zahrať, kde som sa pred zápasom vždy strašne, strašne tešil na zápas, tak po zápase to bolo veľmi zle. Kabina síce voňala, jak sa hovorí, hej, že najviac vám, teda profi športovcom po tej kariére sa hovorí, že chýba tá kabina, ten smrad tej kabiny, ale teda už telo si povedalo, že už naozaj stačilo, hej? Tak tá bešeňovská kabina bola presne taká, ako do akej ma začal vodiť môj otec, keď som bol malinký, pretože on trénoval takú dedinku na východe Slovenska. To presne smrdelo takisto. Takže to už nebola žiadna moderná kabina, vyvoňaná a podobne, Premier League a takéto veci, ale ten pach kabiny, samozrejme, že iným ľuďom to smrdí, ale nám, futbalistom, keď prídete a zacítite ten pach, tak proste vám to musí vyčariť úspechom. Samozrejme, ja som to myslel v tom najlepšom slova zmysle, hej. Samozrejme, že ten, ja som nazval, že smrad kabiny, ale to akože naozaj to... Keď ti smrad vyčarí úsmev. Presne tak, to nemá nič spoločné absolútne s tým, že by som, nedaj Bože, veď, hovorím, to sa hovorí, že proste tá kabina, to je to, čo sa nedá, alebo teda ťažko nahrádza. Áno, ale čo sa týka vlastne tej Bešeňovej, tak vy ste tam vytvorili naozaj hviezdny tím. A ešte v podstate pár rokov dozadu, tak ste sa dostali pomerne ďaleko aj v Slovnaft Cupe a bola z toho celkom senzácia v slovenskom futbale. No, my sme vyhodili vlastne Puchov, vlastne druholigový vtedy. Prišli chlapci, taký 4. liga, pekné ihrisko. Tak to podceníme trošku, no a potom to lutovali, ale áno, my sme boli výborná partia. Miro Božok, Števo Zošák, Mário Almasky, ja, bolo tam strašne veľa tých štartov v najvyššej lige. Mário Janiga tiež. Majko Janiga, samozrejme náš kapitán Jožko Kaplan, ktorý je momentálne teraz kondičný tréner v Ružomberku. Čiže množstvo aj bývalých hráčov, ktorí prešli akadémiou, možno sa nepresadili do toho ligového futbalu, ale tá partia tam bola skvelá. Ja som sa osobne na každý jeden zápas tam do tej kabiny tešil. Mm-hmm. Tak však z Bešeňovej pomôcť si skočiť trošku do vývala sa do vodičky a tak však malo to aj svoje príjemné okamihy, tak to nazvime. No ale teda už kariéra definitívne ukončená, no ale tak teraz ťa stále viac a viac môžeme vydávať s mikrofónom. Nelen tu s nami, že sme veľmi radi, že si prišiel pokecať, ale aj tak celkovo, že čo vidíš, alebo tak nechcem povedať, že týmto smerom, ale máme sa to baviť a to asi, že keby to ťa to nebavilo, asi by si nechodil. A máš v tom skúsenosti, hlavne robíš tým mikrofónom lepšie ako ja. Rýchlo sa učím, ale presne tá veta je dôležitá. Keď ma to nebavilo, tak to nemôžem robiť. Pretože keď som išiel prvýkrát, som bol strašne vystresovaný, teraz to priznám. Lúpol som si asi zo 4 na bare. Myslím, že to bol zápas naše 20 jednotky v Žiline a boli sme tam viacerí chalani, takže bol som strašne nervózny z toho, ako budem reagovať, či nebudem vlastne tomu komentátorovi skákať do reči, či nebudem sedieť nejak zle, či to nebude vyzerať zle na tej kamere a podobné veci, tak strašne veľa myšlienok som mal v hlave. Ono to nejako prebehlo a bola nejakým spôsobom spokojnosť a ja som po tom zápase nemal taký zlý pocit z toho. Potom prišla nejaká prvá ponuka, druhá, tretia a teraz následne je to na nejakej pravidelnej báze, čo sa týka našej ligy. Som veľmi rád, pretože som stále
pri futbale, pri našej lige mám prehľad o hráčoch a je to trošku iné, ale predsa len je to futbal, ktorý milujem a robím to z tej inej stránky tej futbalovej a napriek tomu ma to strašne baví. Presne to som sa chcel spýtať, že či je to pre teba dôležité, že si ostal v spojení a stále v tom kontakte už z druhej stránky síce, ale stále si v tom spojení s tým futbalom. Áno, pretože asi by som potom, vlastne by už mi zostala len doma telka pozerať množstvo zápasov a z tohto pohľadu sa teší hlavne moja žena, že už niekedy mi ten futbal, niekedy aj lezie na nervy, že si ho nepustím v telke, ale musím povedať, že napriek tomu, že toho futbalu je strašne veľa, tak pokiaľ je zápas slovenskej ligy, samozrejme nie všetky, ale je v telke a je napríklad nejaká iná liga, tak vždy uprednostím našu ligu. Mne to tak zostalo, proste zo mňa nejak som vyrastol, som tu na Slovensku, milujem Slovensko, viem, aké to je ťažké sa presadiť, ísť von z tohto Slovenska. Viem, že mnohí ľudia, samozrejme, že tu nemáme top kvalitu európskeho futbalu, ale napriek tomu si to radšej pozriem, pretože viem, aký to je pocit byť tu a byť aj vonku. Mm-hmm. Je to naša liga, no, tak jak sa hovorí, čiže proste predsa len naše je naše a vždycky je bližšie ako košel ako kabát, takže pochopiteľne. No a tak liga, nechcem povedať, že hotovo, ale tak asi kýveš hlavou, že asi áno. Dosť rýchlo tento rok, ale tak predsa len ešte o čo zabojovať tam je, minimálne v pohári, hej, kde si myslím, že by mohlo byť krásne finále. Tam sa si rysuje celkom väčšia drama ako v lige. Myslíš Lipany v finále? Že keby hrali s Podrezovom, nebola by to krása? No pre Lipany určite. A liga hotovo. Samozrejme, Slovan si ide svoju ligu v tejto sezóne. Ja som sa tešil po tej minuloročnej sezóne, že sa našiel niekto, kto bude vlastne so Slovanom bojovať vlastne dokonca o ten titul. Vyzývateľ taký. Veril som, že sa k tomu pridá aj Trnava, pridá sa možno aj Žilina a že to bude proste zaujímavejšie. Ten Slovan je fantastický v tom, že proste má zázemie, má vynikajúci káder a tým pádom v tejto sezóne mu nikto nestíha. Možno, že by to bolo pre nás zaujímavejšie, keby proste ešte sa pridali fakt niekde, možno 2-3 kluby, aby to bolo ešte otvorené do posledného kola, pretože si pamätáme ten predposledný zápas v Dunajskej strede. To som emócie, sa povedať. Emócie, to je tak, ako by mal byť futbal aj u nás, presne. Ten zápas mal ohromnú kvalitu a tým, že tam bolo, že ten štadión bol naplnený, tak to sa dá sa porovnať s hociktorým zápasom, s niektorými zápasmi aj v Premier League, v Bundeslige, vo francúzskej lige, v talianskej lige. O tom som absolútne presvedčený, pretože tí ľudia, tá atmosféra, tie emócie, to robia futbal futbalom. Som tam bol, takže môžem potvrdiť. Naozaj bolo to... Tak si to predstavuješ, tak to je proste krásne, keď... Nechcem povedať, že nebol to úplne do posledného kola, ale tak proste bol to naozaj, že ten najdôležitejší zápas sezóny, 3 kola dokonca, ak sa nemýlim. Predposledné kolo, ja som ten zápas komentoval, totiž to, takže to bolo fakt vynikajúce. Niekedy sa až pri tom mikrofóne zaseknem, lebo by som chcel možno niečo povedať, čo by nebolo vhodné do telky. Samozrejme, je to živé. Takže tam sa musím... Presne tam som sa prichytil, že ako sa musím ja kontrolovať, že z tohto pohľadu je to iné ako hrať. Teraz je to škoda, že takéto niečo nezažívame teraz v lige a ono to je vlastne pre ten Slovan Bratislava je tak trošku kontraproduktívne, pretože aj on by z toho mohol vyťažiť viacej v Európe, keby mal oveľa silnejších vyzývateľov a bola by tam oveľa väčšia dráma. Samozrejme, veď naša liga môže iba Slovan nachystať na tie ťažké zápasy v európskych pohároch. Nikde inde sa to nedá. Čiže samozrejme, keby mal 3-4 vyzývateľov, ktorí by mu robili veľké problémy a musel by sa takticky chystať na to trošku inak na každé mužstvo, vyskúšal by si možno nejaké variácie, možno nejakú zmenu systému, čo vidíme aj v tejto sezóne, ale nie kvôli zraneniam, ale kvôli tomu, aby prekonal tých svojich vyzývateľov, tak samozrejme, že takým spôsobom by bol lepšie pripravený na európske poháre. Ešte by som sa spýtal smerom k Ružomberku. Ty ako niekdajšia legenda, ikona MFK, tak ako hodnotíš vlastne to, že ten ich raketový šprint v závere základnej časti a vlastne to, ako stále vlastne ďalej pokračujú, už aj v nadstavbovej časti? No, neúspešné sezóny sa vlastne jedným zápasom stala veľmi, veľmi úspešná.
pretože oni sa samozrejme považujú za úspech dostať sa do prvej šestky a čo najďalej v slovenskom pohári. V semifinále sú v slovenského pohára, v prvej šestke sú po neskutočnej dráme. Ja sám som bol už ten, ktorý vlastne hovoril pred vlastne začiatkom tejto jarnej časti, keď boli 4 zápasy do konca základnej časti, že vlastne sa tam nedostanú, pretože mali 7 bodovú stratu. Pri 12 bodoch sa musí stretnúť strašne veľa vecí, aby sa to splnilo. Nakoniec, dvoch súperov dostať pod seba, dostať Banskú Bystricu a Trenčín, ktorí mali viac menej také zápasy, že Trenčín bol vynikajúco odskočený v začiatku sezóny, potom bohužiaľ padol, nezvládal to už ďalej udržať. Do 10. kola boli na prvom mieste. Presne tak, to z pohľadu Ružomberka je to vlastne taký rozprávkový príbeh, ktorý oni v tejto sezóne napísali. No a môžu dať tú čerešničku na ten rozprávkový príbeh aj Slovan v Tkape? Myslíš si, že majú na to, aby došli teda až do tých Košíc a tam to zmakli? Ja by som už prial Janovi Maslovi, aby to zdvihol. Áno, lebo ja už to počúvam asi 17 rokov. A že kedy už konečne čo a kedy, ako to bolo v tej sezóne a prečo, akým spôsobom to Ružomberok vyhral a podobné veci, takže už by to dávali tie otázky Janovi Maslovi a nech sa poteší na záver kariéry. To, čo odvedol pre Ružomberok, by si to aj zaslúžil. Tu už len ti poďakovať. Pozerám akorát na hodinky a čas je neúprosný. Divákov tu čaká ešte ďalší program, takže budeme musieť my už končiť. Bolo to veľmi príjemné. Ja som zvládol si to. Nebol to až také strašné, ak sa bál. A snažil som sa. Ešte si 4 lúpov v zákulisi? Či dal si... Ale... vieš čo, iba vodičku som si dal pekne a... Tak predsa len... Ale mal som ešte dneska takú kavičku dobrú, také ristretto, takže som sa pripravil aj na... Tak predsa len Marek to mal trochu ťažšie, aj. Keď išiel na prvýkrát naživo do telky. Predsa len je to ešte trošku iné, takže tam boli tie štampliky zaslúžené, no tak my sme to zvládli bez toho. Každopádne veľmi pekne ďakujeme tí, čo ste tu s nami a počúvali ste nás za pozornosť tu. Tí, čo si nás pozriete neskôr na Šport.sk, tak ďakujeme samozrejme veľmi pekne aj vám. Ďakujem Marekovi, že si nás našiel čas, no a verme tomu, že dnešný zápas dopadne najlepšie, ako je len možné. Nech sa zabavíme a nech si to naši chlapci užijú. Ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie, že som tu mohol byť a takisto prajem všetko dobré slovenskej reprezentácie a dúfam, že si to aj fanúšikovia užijú dnes.